veľký zrad v kariére v tých posledných rokov, napokon teraz toho druhé miesto, tak ako hodnotíte to posledné obdobie, ktoré sa vám udialo, či už v živote personálnom alebo aj okolo? Tak keď sa tak spätne pozerám, tak zmenilo sa to veľmi veľa a som za to veľmi rád, aj keď dneska som získal druhé miesto. Ako som povedal, nerad bývam druhý, ale rok dozadu by som ani o takomto mieste alebo umiestnení medzi chalami, medzi veľkou konkurenciou a skvelými hráčmi ani by ma to nenapadlo a nesmierne ma to teší a naozaj za tie roky odriekania aj cez tie všetky prekážky, ktoré som prešiel, bolo veľké za to učinenie. Po tej prelomovej sezóne, kam sa posunúť tento rok, aké sú tie plány v Calgary, možno vaše individuálne? Tak stále sa zlepšovať a neuspokojovať sa s tým, čo je. A každý, kto ma pozná, tak vie veľmi dobre, že toto, s týmto sa neuspokojím. A je to skvelá motivácia do ďalšej práce a nesmierne teším sa a teraz na tieto zápasy. Verím, že vám to vyjde a potom, keď sa presuniem do Calgary, tak bude cieľ postúpiť do play-off a v play-off sa už môže stať čokoľvek. Ako sa takto späť podarí na tú skončenú sezónu, lebo pred ňou si ešte dúfal, že nejaký ten zápas v NHL môže prísť, keď sme sa v novembri rozprávali, tak si dúfal, že by si v tom Calgary mohol ostať a nakoniec je to tak sezóna s druhým miestom. No tak stále som v tom veril a keď som mal keď som prešiel veľkými a ťažkými prekážkami, ale stále som v tom veril a keď som dostal tú šancu, tak som sa snažil využiť, ako sa len dalo a naozaj užíval som si každý jeden ten zápas a v podstate tuším polky sezóny som podpísal zmluvu dvojročnú, čo ma ešte viacej motivovalo a naozaj teším sa na ďalší rok. Čo sa stupne víťazov, ale je to iba druhé miesto v úvodzovkách, Martin. Každý chce byť prvý, samozrejme, do športovcov. Ako hodnotíte túto pozíciu voči Jurajovi? Ako to vnímate? Hovoríme trošku nadnesenie, uvoľnenie. Ako to vnímate, túto pozíciu? Tak gratulujem Jurajovi k prvému miestu. Naozaj si to zaslúžil a tú sezónu tiež mal, ja si myslím, veľmi dobrú, keď je tiež prvú polku sa trápil a druhú polku sezóny ukázal na čo má a držím mu palce a verím, že to nie je ešte všetko, čo ukázal a držím mu palce. Čo treba urobiť, aby bol prvý hráč v hokejiste Angetorovi? Tak pravdepodobne byť asi lepší ako Ďuro, čo je veľký kúsok, ale budem sa snažiť dať od seba maximum a pre mňa na konci dňa individuálne ocenenie moc neznamená. Predsa robím tímový šport a keby to neni spoluhráči, či už z posledných majstrovstiev, tak by som tu nestal a ním patrí tiež veľká, obrovská vďaka. Najlepší rok v kariére, jednoznačne? Ja si myslím, že áno. Už len z toho hľadiska tých hraní bolo asi menej a naozaj som bol dlhšie obdobie bez hranenia a či už tréningový proces alebo zápasovú prax som mal veľa väčšiu ako po minulé roky, tak z tohto hľadiska určite áno. Martin, zahrať si, ďakoval si na pôdiu bratovi Kristianovi, teraz si zahráte v národnom týme spolu. Čo to pre teba znamená? Ako som vravil na pôdiu, znamená to pre mňa veľa. Cez to všetko, čo som prechádzal, tak brat bol stále pri mne a podporoval ma aj minulý rok, keď som bol v situácii, keď som sa rozhodoval, či ísť naspäť do Európy, alebo ešte vyskúšať to zámorie. On bol hneď prvý, ktorý mi povedal, že pokiaľ tam je šanca, tak tam zostaň a posluchol som ho a má za tým veľkú zásluhu. Mali by ste raz spolu v útoku taký extra bonus navyše? Mali by ste spolu v útoku hrať podľa toho, ako sme videli na tréningu, tak je to taký extra bonus navyše? Určite áno a teším sa na to veľmi a verím, že nám to vyjde. Martin, ak by si mohol vypichnúť jeden moment z tej minuloročnej sezóny, ktorý by to bol v NHL reprezentácii?
Asi tá reprezentácia, tá atmosféra, ktorá bola v Ostrove, bola naozaj dýchberúca a užíval som si to každý jeden zápas. A po dlhých rokoch ma videli priatelia a aj rodina hrať naživo, takže bolo to o to lepšie. Ďakujem pekne.